Ahojte všetci, vítajte pri dnešnej recenzii. Moje meno je Matej a dnes sa pozrieme na to najrýchlejšie, čo nám prináša ASICS v zmysle cestnej pretekovej obuvy a spravíme si porovnanie, komu by sme asi čo odporúčali. Dámy a páni, dnes sa pozrieme na ikonické modely, pretože si povieme niečo o Magic Speede 4. generácie a niečo o Metaspeede Sky Paris, teda Paris. No, základné čísla. 242 gramov, 36 mm vysoká peta a 29 mm vysoká špička. Pri Metaspeede je to 34 mm vysoká peta, 29 mm vysoká špička. To znamená, a hmotnosť, by the way, keď sme pri tom 183 gramov, je to neuveriteľné, a kde ASICS nahrabal 10% úsporu hmotnosti oproti predošlej generácii. Fascinujúce. Rozdiel 242, 183, to znamená 60 gramov. Hej. Zásadná vec, prvá a zásadná. Druhá zásadná vec, ktorú máme rozdielnu v týchto dvoch modeloch, áno, obidve užívajú karbón, obidve sa tu snažia nám napísať, že teda tu máme Flightphone Turbo a tu je Flightphone Turbo Plus, ale nie je všetko tak, ako to vyzerá, pretože priatelia, pozrime sa na to, ako je to napríklad v tom Magic Speede, keď sa bavíme o tom, že Flightphone Turbo. No, zvršok, ktorý neváži, že nič, fakt, toto je engineering mesh, ktorý je extrémne ľahký, áno, nie je taký priedušný ako v tom Metaspeede, ale o tom potom. Poďme sa pozrieť na to, že ako to vlastne ASICS vyriešil s tým Flightphone Turbo, respektíve s tým Flightphone Blast Plus, ktorý by tam mal byť napísaný, ale nie je tam nikde napísaný, čo je za mňa veľká škoda a za toto má ASICS u mňa mínus, pretože to tam treba aspoň napísať, pretože ten Flightphone Turbo Plus, pozerajte, kde je prvá vrstva podrážkovej zmesi, karbón, ktorý nie je čistý karbón. Toto je sklené vlákno kombinované s karbónom. Má dobrú tvrdosť, ale nie takú istú ani pevnosť, ako používa Metaspeed. K tomu sa dostaneme. A toto je Flightphone Turbo, ktorý máte v teniske. Áno, plus minus centimeter. Nachádza sa v takomto peknom lôžku. Má to samozrejme zmysel, pretože nad tým sa nachádza karbón a nad tým karbónom je druhá časť tej medzipodrážkovej zmesi. Takže takto je to s tým Flightphone Turbo. No, čo sa týka podrážky, je tu ASICS Grip, to majú byť dve tenisky rovnaké. Poďme teraz na to, že ako to vyzerá s tým Metaspeed Sky Paris. Metaspeed Sky Paris je teniska, ktorá je jednoznačne vrcholom toho celého. Čo sa týka zvršku, ten zvršok je to vidno má cesto? Extrémne je to otvorené. Kedysi sme mali model MetaRacer, ktorý mal veľmi podobný zvršok, toto je ale generácia Vrab 2. Veľmi ma bavia tieto rozobraté tenisky. Fakt, je to extrémne priedušné to vlákno. Si dáte ružovú ponožku, tak nebude žltý, bude ružový. Nič to neváži, výborná priedušnosť a výborná pevnosť. Čo sa týka tej medzipodrážkovej zmesi v modeli Metaspeed Sky Paris, je to len Flightphone Turbo Plus oproti verzii Turbo predošlej. Máte lepšiu návratnosť energie, nižšiu hmotnosť a viacej mäkkosti. No a poďme k tomu karbónu, pretože ten karbón je rovnako ako v Metaspeede uložený v strede, medzi. A teraz si porovnajte ten karbón, ktorý je v Metaspeede a ten, ktorý je v Magic Speede. Vidíte ten rozdiel. Platforma je o dosť širšia, tlačí viacej peny, dodá viacej energie. Tá pevnosť a tvrdosť toho karbónu je naozaj úžasná. Čo sa týka podrážkovej zmesi, toto je, prosím pekne, verzia Metaspeed a toto je Magic Speed. Rozdiel je v hrúbke toho materiálu, je to o polovicu tenšia zmes ako pri Magic Speede, myslím to Metaspeede. Aj to je vlastne dôvod toho, prečo má Metaspeed o 60 gramov menej. Poďme si teraz povedať, že komu, čo a prečo.
No, v prvom rade iste bude to budget, lebo 170 a 250 eur je naozaj rozdiel. Na druhú stranu ale viete, za čo platíte, ako sme si tie rozdiely spomenuli a v predošlej časti videa. Áno, má to čistý karbon, má to Flightphone Turbo Plus, má to 60 gramov menej a tak ďalej a tak ďalej. Na druhú stranu ani toto nie je na zahodenie, čo iste z predošlej časti videa viete. No ale poďme k tomu dôležitému, teda v prvom rade je to budget. V druhom prípade to bude tempo, áno, pretože ak chodíte behávať tempa okolo 6 minút na kilometr, tak toto, priatelia, vám iste nepomôže byť rýchlejším besom. Tuto dokonca funguje sťaby pri týchto veľmi pomalých tempách alebo pri tempách 6 minút na kilometr plus a pomalšie, ako keď by ste mali obyčajné tenisky. Prečo? Pretože celá pena, celá konštrukcia je naozaj kumulovaná do tej prednej časti. To znamená, že ak je ten došľap najskôr na tú petu, táto teniska bázou finále bude viacej spomalovať ako zrýchlovať. Takže v takom prípade 6 minút na kilometr za mňa Metaspeed naozaj nemá žiadny zmysel. V takom prípade choďte samozrejme do nejakej tempovej tréningovej tenisky. Akože vo finále môžete skúsiť aj ten Magic Speed, ale tam určite toto netreba. Metaspeed dáva naozaj najväčší zmysel, ak ste tempovo niekde okolo 4:30 plus minus. Samozrejme, čím rýchlejšie, tým lepšie, pretože ako náhle dopadáte na prednú časť chodidla, viete maximalizovať efekt toho Metaspeedu, pretože v tom prípade naozaj sa tlačíte tú masívnu časť, podrážkuje sme si pod prednou časťou a vtedy vás tá topánka doslova vystrelí do toho ďalšieho kroku. To znamená, že v týchto tempách má Metaspeed úplne najväčší zmysel. Ak teda ale chcete vstúpiť do toho karbonového sveta a pozeráte sa po nejakej karbonovej teniske a tak ďalej, určite vyskúšajte Magic Speed, pretože Adidas 170 plus minus eur je naozaj výborná ponuka od Asicsu na karbonovú tenisku. Áno, nie je to čistý karbon, ako pri tých čistých karbonových platniach, aj keď tvrdo samozrejme nie je dosiahnutá tá istá, to máte iba v tej top performance topánke, ale je naozaj veľmi rýchla, je komfortná a hlavne ďalší rozdiel, keď sme sa bavili o tých tempách, pozrite sa na tú petu. Tá peta je oveľa masívnejšia, je pripravená na to, že ten nášľap môže byť aj na tú zadnú stranu chodidla, je oveľa stabilnejšia ako ten Metaspeed a hlavne ten komfort v zmysle toho tempa, že plus minus 6 km bude oveľa väčší naozaj v tom Magic Speede ako v tom Metaspeede. Takže toľko a možno ešte predsa len posledná vec nakoniec, životnosť tých tenisiek, pretože tá životnosť je naozaj dosť zásadná, pričom Metaspeed za mňa to bude niekde okolo 300 km, pričom Magic Speed 500 by zvládnuť mal. Takže aj tam je istý rozdiel, pretože trvácnosť Flightphone Blastov proti Flightphone Turbo je úplne niekde inde. Takže toľko k rozdielom a toľko k tomu, že čo by ste si mali vybrať, keď hľadáte pretekovú topánku. Ďakujem vám za sledovanie dnešného videa, verím, že sa vám páčilo a vidíme sa na budúce. Čau!